Zanedlho, chvíľu a znovu tu máme nejakú lampičku. Malá, ručná, pozrime sa na to, čo to zvláda. Znovu obal, ktorý sa musí rozrezať, ale nech vieme, o čo sa jedná. Poďme si to otvoriť. Veľmi šikovné do ruky. Niektorí výrobcovia to nazývajú, že je to mydielko. Má to aj taký oblý tvar. Určite nie je to tekuté mydlo. Ale prečo nie? A zasa to od výroby nefunguje, lebo do toho idú baterky a sú založené. Aha, ochranná fólia, aby počas prevozu nedošlo k nechcenému zapnutiu. Takže 3. Mikrotužkové batérie AAA. Niekedy je toto riešenie lepšie ako USB, stavaný akumulátor. Batérie sa bez problémov kedykoľvek dajú dokúpiť. Zakladanie krytu nie je najjednoduchšie. Už to mám. Háčik. Takže toto je veľmi šikovné. A jediné jedno tlačítko. Predné svetlo, vypnúť, väčšie svetlo. Prečo nie? A vzadu dúfam, že je to magnet. No, toto má problém udržať aj svoju vlastnú hmotnosť, ale inak funguje, takže za ten peniaz myslím si, že to stojí za to. Do auta nejaká bezpečnostná výbava, keby náhodou bolo treba svetielko v dielni, ten háčik šikovne otočný. Takže prečo nie? Ja mám svetlo rád, mne sa to páči.